Chcem s ním hovoriť o niečom dôležitom, ale on mlčí, uzavrie sa, alebo sa prestane so mnou baviť. Je toto aj tvoj problém? Ak áno, pozri si toto video. Ukážem ti v ňom, čo sa skrýva za mužským mlčaním a ako ho prelomiť. Keď sa vo vzťahu jeden z partnerov začne uzatvárať, tak ten druhý má tendenciu ho ešte intenzívnejšie prenasledovať, pretože potrebuje obnoviť spojenie. Takže vyzerá to v reále tak, že kým ten jeden uniká, tak ten druhý sa snaží k nemu priblížiť. Ticho, ktoré tam vznikne, však nie je rovnaké, hoci na prvý pohľad vyzerá rovnako. V podstate však ide o 3 formy ticha. Prvá forma ticha je, keď si človek postaví stenu. Ide o tzv. Stonewalling. K tomuto stavu dochádza vtedy, keď človek má pocit, že sa na ňo útočí. Jeho nervový systém úplne skratuje, pretože je zaplavený stresovými hormónmi adrenalín a kortizol. Jeho racionálna časť mozgu sa úplne vypína. Človek pod vplyvom emočného zaplavenia nie je schopný normálne reagovať a odpojí sa od reality. Prestáva komunikovať, často nie je schopný udržať ani očný kontakt, hovorí veľmi útržkovite alebo dokonca opúšťa priestor. Jeho zámer však nie je partnerovi ublížiť, ale chrániť seba, vytvoriť si štít, pretože potrebuje prežiť túto veľmi stresujúcu situáciu. A taktiež potrebuje sa vyhnúť eskalácii konfliktu. V takomto stave nie je možný normálny rozhovor, takže akékoľvek tlačenie, akákoľvek snaha niečo vysvetľovať, zdôvodňovať, argumentovať je úplne zbytočná, pretože tá druhá strana to absolútne nedokáže vnímať. Ak chceš vedieť, ako reagovať, ako komunikovať v takejto situácii, viac sa tomu venujem aj v e-knihe Konečne vypočutá, takže ak ťa to zaujíma, link na túto e-knihu nájdeš v popisku tohto videa, ale aj na jeho konci. Druhá forma ticha je tzv. Trestanie tichom. Na rozdiel od stonewallingu je to vedomý výber a nástroj manipulácie. Cieľom trestania tichom je potrestať toho druhého, kontrolovať ho a určitým spôsobom ho donútiť, aby sa správal ináč. Partner, ktorý využíva trestanie tichom, zámerne ignoruje toho druhého, pretože v ňom chce vyvolať pocity viny a neistoty. Trestanie tichom trvá niekedy hodiny, niekedy dni, niekedy aj viac dní. Takéto správanie možno považovať za formu emocionálneho zneužívania, pretože pôsobí na naše psychologické potreby, na pocit bezpečia, pocit súnáležitosti, ako aj na pocit našej vlastnej hodnoty. Prečo nás takéto správanie partnera tak veľmi bolí? Je to jednoznačne preto, že náš mozog takúto situáciu, keď nás milovaný človek ignoruje, vyhodnocuje ako hrozbu prežitia. A v tom momente sa dostavuje úzkosť, pocity osamelosti a strach. V našom mozgu sa aktivujú centrá ako pri fyzickej bolesti. Tretia forma ticha je chronické vyhýbanie sa konfliktu. V takomto prípade partner nechce ísť do otvoreného konfliktu, nechce ísť do konfrontácie, nechce, aby vznikali medzi vami hádky a snaží sa udržať tzv. Iluzórny mier v tom vzťahu práve tým, že sa tvári, že ten problém medzi vami nie je. Že tá situácia nie je taká dôležitá, aby ste ju otvárali, aby ste ju riešili. Zámerne sa vyhýba nepríjemným, ťažkým rozhovorom. A toto sa potom medzi vami hromadí, pretože všetky tie nevyriešené, ťažké témy zostávajú prakticky zamietnuté pod kobercom, ale samozrejme nezmiznú odtiaľ. Ako z tejto situácie von? V tomto prípade je dobré, aby si vedela rozpoznať, o aké ticho v tom tvojom vzťahu ide. Pokiaľ ide o tzv. Postavenie si steny, tak je potrebné vedieť rozpoznať tie signály, že ten partner sa odpája, že ten partner sa dostáva do toho stavu, ako by zamrzol. A v tom prípade ty vieš, že je zbytočné už nejako argumentovať, tlačiť na ňo, pretože v tomto stave nie je schopný on prijímať to, čo mu hovoríš. Nie je schopný racionálne reagovať. Takže v takejto situácii mu treba dať priestor na upokojenie jeho nervovej sústavy. Je veľmi dobré zaradiť do tohto systému vedomú pauzu, ktorá trvá nejaký čas, napríklad 20 minút, 30 minút, hodinu, podľa toho, koľko partner potrebuje. V rámci tejto prestávky samozrejme ten partner má robiť všetky veci, aby sa upokojil. A čo je dôležité, tak aby ste sa po prestávke vrátili opäť k danej téme.
Ak však zistíš, že v tom vašom vzťahu je trestanie tichom, to znamená, že partner využíva ticho ako nástroj proti tebe, tak v tomto prípade je potrebné, aby si jasne pomenovala situáciu a hneď aj povedala, že je to pre teba neakceptovateľná situácia. Zároveň je potrebné vedieť si nastaviť zdravé hranice. Podotýkam, zdravé hranice nie sú ultimáta, nie sú príkazy, čo má robiť druhá strana, pretože zdravé hranice sú nástrojom, ktorým chrániš samu seba. Pretože ten zdravý vzťah nemôže kvitnúť v atmosfére ticha, ktoré má za cieľ zraňovať toho druhého. Ak však zistíš, že tvoj partner sa chronicky vyhýba konfliktom, nechce otvárať ťažké rozhovory, tak v tomto prípade je riešením naučiť sa vytvárať bezpečné prostredie. Bezpečné prostredie je také, kde ten partner vie na 100%, že ti môže povedať čokoľvek. Že nebude atakovaný z tvojej strany, že nebude kritizovaný, že nebude to použité proti nemu. V tom prípade on vie, že môže voľne hovoriť, môže rozprávať o rôznych témach. Je dôležité aj to, aby on pochopil, že ten konflikt samotný nie je ohrozením vášho vzťahu. Ako vidíš, ticho na strane partnera môže mať rôzne dôvody, ale pre teba je v podstate jedno, aký dôvod sa za tým skrýva, pretože výsledok je pre teba rovnaký. Cítiš sa ignorovaná, neviditeľná a opustená. Takže tvojou úlohou nie je stať sa ani jeho terapeutkou, ale ani neustále ospravedlňovať takéto jeho správanie. Tvojou úlohou je chrániť si vlastné psychické zdravie, pretože vzťah, v ktorom je ticho dôležitejšie ako vzájomné pochopenie, sa začal rozpadávať už dávno. Možno je to neviditeľné, ale je to nezadržateľné. Cesta k zmene je prestať sa vyhýbať konfliktu a naučiť sa zvládať ho bez toho, aby ste sa navzájom uzatvárali. Toto video bolo posledným videom zo série Neviditeľný rozchod, takže pokiaľ si nevidela predchádzajúce časti a zaujíma ťa táto téma, odporúčam ti, aby si ich pozrela. Nájdeš ich tu. Ďakujem ti pekne za pozrietie tohto videa a teším sa na stretnutie už o týždeň. Maj sa krásne, ahoj.